A kontrola, či vás počuje. Či nás dobre počuješ. Dobre, vyzeráme skvele. Áno, počuje. Áno. Skvele. Ja začnem? Dobre. Dobrý deň. Toto je nová aktivita. Tentoraz ako vzájomná kooperácia magazínu BZ a PC Revue. A takisto my predstavujeme netradičný produkt. Tentoraz je to vec, ktorá je určená viacej do kuchynského prostredia alebo do takého životného štýlu. A Xenia, tá nám povie o tomto zariadení ďaleko viacej, lebo je to viacej tak, ako si patrí. Takže, toto je taký skvelý pomocník do kuchyne a myslím si, že nie len pre ženy, ale aj pre mužov. A ja viem, že u nás veľa redaktorov má rado čerstvý chlebík. Mm-hmm. Takže toto je taká vec, ktorú toto bude niečo voňavého v redakcii využiť, a síce pekarnička chleba Panasonic. A je to jeden z najnovších modelov, ktorý si my predstavíme, a pokúsime sa z týchto ingrediencií, ktoré tu máme, urobiť takú skvelú briošku. Vieš, čo je to brioška? Viem, že je to asi niečo sladkého a bude to dobre voňajúceho. Ja len poviem, čo tak asi rozpoznávam, aké sú tu ingrediencie, teda z čoho by som to tak mohol odvodiť. Takže je tu masielko, sú tu vajíčka, voda, toto neviem, čo je. To je sušené mlieko. Sušené mlieko. Toto bude hnedý cukor. Hnedý cukor, jasne. Asi sol. Áno. Toto bude škorica? Nie, nie, to je droždie, sušené droždie. Sušené droždie, tak to vyzerá. Aby ti to stane kyslo, musíš mať sušené droždie. To bude múka? Múka, áno. Váhy, maslo, to sme tu videli. Áno. Tu je to droždie, aha, to stále sme to zobrali. Sačkované veci, ktoré tu máme už vypravené na vážené. To znamená, toto si nakúpila? Áno. V nejakej predajni. Tuto môžem, tu si navážila? Asi navážim, budeme vážiť. Áno. A tu sú už tak, ako to zvykne byť. Tu už sú pripravené ako ingrediencie. V takých pravých televíznych reláciách do takých jednotlivých nádobiek, ktoré by si asi v kuchyni nikdy nerobila. Ale tento raz pre účely videorecenzie to tak urobíme a bude to pekne vyzerať. Tak to bude pekne vyzerať. Tak poďme už na to. Tak keď ma necháš hovoriť, áno, tak ja skúsim začať. Dobre. Takže čo potrebujeme? Toto je špeciálna nádoba, do ktorej sa v podstate dávajú všetky ingrediencie. To, čo je nové, je to, že tá nádoba je znútra potiahnutá takým nielen teflonom, ale takým ako diamantovým práškom. A je to kvôli tomu, že vieme, že diamant je tvrdý, a teda aby sa ten povrch nepoškrabal, pretože keď sa poškriabe, tak potom môžu sa to cez to vnútri prilepiť alebo trošku sa to pripiesť a podobne. Takže nemusíme s tou nádobou narábať nejak veľmi opatrne. A vlastne vyjde z toho pekný chlebík, teda dúfam. Mm-hmm. V prvom rade chcem povedať, že existujú na trhu rôzne zmesy chlebové, ktoré v podstate stačí v takomto sačku, podobne ako my máme túto múku, to stačí do toho nasypať, zapnúť a všetko fičí samo. To je dobrá správa. No to je podľa mňa taká mužská verzia, by som povedala. Ja som si vybrala trošku ťažšiu. A síce urobíme, ako som spomínala, tú briošku. Bude to maslová brioška, bude sladká, takže ja pevne verím, že sa nám podarí. A čo k tomu potrebujeme? Tak ako tu na Ondrej spomínal, tak máme múku. Mala by byť taká špeciálna chlebová, čiže nie úplne obyčajná, ale chlebová múka dá sa bežne kúpiť normálne. A ako si to kúpila? Hladká chlebová. Chlebová, pšeničná hladká chlebová na briošku. Sú rôzne druhy už dostať, napríklad aj celozrná, rážna alebo rôzna iná. Ďalej potrebujeme vajíčka. Ja mám konkrétne bio vajíčka som kúpila. Dva kusy. To sú potom v takejto tekutej podobe. Máme sol. Ja mám morskú sol, aby to bolo aj zdravé. Potom máme cukor, hnedý cukor. Mlieko sušené, dôležité, aby bolo sušené. To je toto, čo toto si tu, áno, áno, áno. To... Potom máme vodu a samozrejme maslo, váha a potrebujeme lyžičky, veľkú, malú. Začneme? No. Je to veľmi jednoduché. Takže do nádoby potrebujeme vložiť niečo takéto. Je to lopatka na miesenie. Tu na v nádobe je presne určený na to, ako to tam treba urobiť. Takže máme vloženú lopatku a môžeme začať. Čo je veľmi dôležité, na spodok treba dať najskôr droždie. Vieš, prečo treba dať najskôr droždie? Netuším, ale ty mi to určite povieš. Treba dať sušené droždie, aby prišlo čo najneskôr do kontaktu s tekutinami. Lebo tá pekarnička je dobrá aj v tom, že tam si viem nastaviť čas, o koľko sa má začať piecť, respektíve kedy chcem mať chleba hotový. Viem napríklad nastaviť to, že
Ja večer o 10:00 tam dám ingrediencie a že o 5:00 ráno chcem mať hotový chleba. Mm-hmm. Tá pekarnička začne v nejakom čase, záleží od toho, aký je to chleba. Keď na to potrebuje 2 hodiny, tak ona o 3:00 začne na tom pracovať a v podstate ráno o 5:00 máme hotový chleba. To je dobré, dobrá správa. Vydáva nejaký zvuk pri tom, jak to bude robiť? No, není to nič kľúčne. Nebude ma to budiť. Nie, určite ťa to nebude budiť. Jasné, že vydáva nejaký zvuk. Si videl, že to niečo robí, ale nebude ťa to budiť. Takže ako prvé ide droždie. Na to droždie nasypeme všetky ingrediencie, ktoré sú suché, by som povedala. Takže je to múka. Dáme si tu 400 g hladkej múky. To si predtým zvážila. Áno, to som predtým zvážila na tejto váhe. Dobre, pridáme soľ. 1,5 lyžičky čajovej, potom 4 lyžice cukru, máme hnedý cukor. Uh-huh. Ešte nemáme tu podľa mňa varešku. Ale to nebudeš musieť miešať, pretože Nie? Tá lopatka, čo som dala dole, Aha. to zamiešať. Nemusíš ty umiesiť cez to, no to urobí samo. Potom dáme sušené mlieko, takže máme všetky sušené ingrediencie. Teraz ešte dáme maslo, keďže to má byť maslová brioška. A toho daj veľa. Nie je to presné množstvo, asi cez 120 gramov. Na také menšie kúsky nakrájané. Dobre. A teraz prichádzajú tie tekuté časti. To si dala teda všetko, čo bolo... To maslo možno, že no. už až tak nie, ale teda to predtým bolo všetko suché. Áno. A až nakoniec dávame mokré časti. A preto je to droždie úplne na spodku, aby sa to... Aby prišlo čo najneskôr do kontaktu. Áno. Čiže vlastne... Už viem. Tá vodu, keď sem dáme, tak ona sa isté časy udrží. Tej vody bolo 140 ml. Tu nám máme k tomu pekarničke dodávaná to taká odmerka, áno. Čiže tu si vieš pekne odmerať, koľko vody potrebuješ. Výborne. Ešte niečo iné súčasť okrem toho? No, už v podstate nie. Ešte je tam jedna lopatka, ktorá slúži na také iné miesenie, ale to my teraz nebudeme používať. Ako posledné dávame vajíčka. Tie dve vajíčka, pekne toto sem dáme. A troška sú malé, nie? Sú to dve vajíčka, všetko v poriadku. Ukáž mi, aká je to veľkosť? M-ko? M-veľkosť, dobre. Áno, M-veľkosť. Dobre. Dobre, takže takto to vyzerá, keď je to všetko v kope. Ja by som to ukázal na kameru, tak naozaj nemusíš nie? Nemusíš to prevrátiť, áno, aby sa nám to nevidelo. Aby to čo najviac bolo vidno, takže toto je tá hraničný uhol, ako to môžeme vidieť, takže toto z toho vzniklo. Musím povedať, že zatiaľ to nevyzerá až tak lákovo. Nevyzerá veľmi vábne, áno. Dobre. Ale snáď sa situácia zmení. Čo urobíme teraz? Nemusíš s tým nič robiť, ani miesiť, ani premiešavať, proste nič. Tak ako to je, to zodvihneš a vložíš to do pekarničky. Do tohto zariadenia krásneho. Do tohto zariadenia, áno. Otvorím a jemne vložím. Otočené, to sa mu zapadne. Máme to vnútri a zatvoríme. Hotovo. Dobre, takže máme to vnútri. Teraz potrebujeme pekarničku zapnúť do elektriky. No vieš čo, ale ten kábel teda nejaký dlhý není. No nie, to je pravda, budeš musieť použiť predlžovačku alebo niečo tomu podobné. Ja to tu mám už pripravené. Máme to pripravené, takže to zapneme. Uh-huh. Dobre. Displej sa nám rozsvieti. Týmto tlačítkom si vyberáme, čo chceme. Tu na boku je napísané, že čo nám treba. My chceme... Tu je brioche. Briošku, áno, takže prídeme až sem. Tu sme. Tu napíše bake a teraz už stačí iba napnúť štart. Vážne? Áno. A za 3 keď... hodiny 30 minút máme to, briošku. Toto, 3 hodiny 30 minút 30, mám áno. vydržať ešte? No dobre. Už si pustil kyseliny žalúdačné? Áno. Dobre, takže zapínam štart. Zapni. A začína, už to ide. Už to ide. Ja tu budem čakať. No keď sa ti chce 3 hodiny čakať, tak mi sa ti páči. OK. Dobre, takže o 3 hodiny sa uvidíme.